Andrej nám vymyslel feratový víkend v Rakúsku, takže ideme kempovať. Zajtra si dáme takú ľahšiu C-čkovú feratu na rozhýbanie. V nedeľu takú dlhšiu, možno aj celodennú, vidíme, ako to vyjde, lebo je tam dlhší nástup k ferate, aj dlhšie lezenie, asi 2-hodinový zostup k autu, takže to bude také spojenie aj feraty, aj túry, to sa naozaj veľmi teším. Uvidíme, čo na to počasie, lebo zatiaľ sa nám trošku horší, no tak uvidíme, kto z koho. Také jednoduché to so mnou a feratami ale rozhodne nebolo. Bojím sa výšok, takže som neverila, že ma Andrej niekedy na feraty vôbec dostane, ale voilà. Hory som však vždy mala rada a takto Andrej na mňa tak trochu ušil. Vzal ma na jednoduchú feratu pri Mödlingu, ktorá bola skôr hrou ako ozajstnou feratou. Odtiaľ na výlet do Hallstatu a na bicykloch ku krásnemu alpskému jazeru Gossaussee. Tamojšia nádherná ferata bola mojim krstom ohňom. Psychicky mi dala slušne zabrať, ale myslím, že namotávka sa ňou Andrejovi podarila. A tak ma behom nasledujúceho pol roka na niekoľko ďalších vytiahol. Nie, že by som sa už nebala výšok. Figu, stále s nimi bojujem a niekedy celkom výrazne. Tento feratový víkend sme mali v pláne už dlhšie. Zatiaľ to ale vyzerá... Naokolo hrmavica, predpoveď sa na víkend kazí tiež. Wow. Aj? Po každom daždi ale hádam, nakoniec vyjde slnko. Ale tu krásne v tom Rakúsku. U 9. je 11% pravdepodobnosť. Tak vážnejšie teoreticky až od 12. ale to sú blesky, hej. Čím skorej, tým väčšia istota. Dobre. Počasie je pekne náladové. V tomto vodáckom kempe sa nám však páči a tak určite neľutujeme, že sme sem vyrazili. Pomaly rozlepujem oči, ale po obede má zase pršať. Tak to ideme využiť čo najskôr. Kým vystúpame hore do lyžerského strediska Hochkar, poďme si feraty trošku vysvetliť. Všeobecne sú A a B ľahké, málo exponované feraty s dostatočným zaistením v podobe oceľových lán, kramlí či rebríkov. C a D potrápia výrazne viac, často máte pod sebou desiatky metrov ničoho, takže strach z výšok tu už pekne naberá na intenzite. Okrem psychiky je fajn natrénovať trochu aj vytrvalosť v rukách a nohách, lebo jednotlivé chyty a stupy môžu byť ďalej od seba. A do obťažnosti E a vyššie už vstupujú aj rôzne previsy a iné záľudnosti. Ešte nejakých 20 minút, hej? Na nástup. Od miesta parkovania to väčšinou k nástupu feraty nebýva extrémne ďaleko. Maximálne do 30 minút sme zvyčajne na mieste, hoci terén vie niekedy prekvapiť. A to nástup je už takto niekde kolo Mohore? Čo mám na feratách rada je ich hravosť.
Rebríky a mosty bývajú ich spestrením a hoci sú často zavesené sakra vysoko, už viem, že technicky nebývajú nejako náročné. Oveľa ťažšie to vie byť na skale. Tieto topo sú také zradné. Prvý rebrík. Toto by mali byť trochu ťažšie úseky. Tuto bude pohodka, dúfam. Tuto bude nejaký most cez niečo, ďalší most, ďalší. 3 až, dobre. Cčko, obťažnosť. Zhruba hodina feraty. Na Helicraft začíname teda rebríkom. Dobre, toto máš. Odsedák máš dobre. Ten druhý odsedáčik. Ty chceš, že sa ti to potom dobre dá. Si to môžeš dať aj sem dozadu, aby to nezavadzalo. Jak chceš. Tu. Tak. Dobre sa to kýve. A to som ešte len dole. Kokso. Človek, aby si na to zobral kinedril. Aj tento prestup z toho rebríka bol celkom zábavný. A akože dalo sa, ale porozmýšľala som. Hľadám na to, že v noci pršalo, alebo večer, tak... Dobre to je, nie je to zle. Hej, ale zatiaľ dobre, že na tomto Ačkovo, Bčkovom úseku sú takéto stekance, lebo... No, ale nechcem kričať hop teda. Aha, blížime sa k mostu. K mostu. Kráčaj. No, nie kráčaj, to je... Plávaj, stále plávaj. No dobre, ale tento ako pocitovo je o dosť viacej v pohode, jak ten na tej Falkenstein. A to predpokladám, že aj ďalšie dva budú také kratučké. Ten rebrík bol o dosť knisavejší. Bol posledný? To je fakt mini mostíček. To by si snáď aj preskočil. A sme tu.
datka. Dobre. Ale nemal si pravdu, že táto bola o dosť ľahšia ako Falkensteiner, takže nie, že by to nebolo sem tam exponované, ale bolo to o dosť ľahšie. Ruky ma rozhodne tak neboli aj jak na tej predtým. Ale tak tá bola CD zasa. Jo, počko ešte drží, chvála Bohu. Krásne, to úplne. A škoda, že tu dačo vrtajú robia, lebo to ticho v tejto doline. Rebrík a mostiky pridali Ferate na hravosti a obťažnosťou nakoniec naozaj nebola až taká náročná. Škoda, že je trochu chýbal kľud prírody. V lyžiarskom stredisku teraz síce nikoho nebolo, ale hluk strojov k nám doliehal celý čas a zajtrajšia plánovaná ferata hlbšie v prírode by dala peknú bodku feratovému víkendu. Lenže oblaky prichádzajú v predpovedi aj naozaj a búrku na skale nebudeme riskovať. To snad nie je možné. Cestou nám opäť leje. No aspoň na večer to trochu ustane a nečakane vytiahneme aj bicykla. Predpoveď nám na zajtra sľubuje medzi 9 ráno a 3 po obede dokonca slnečné okno, bez dažďa. Veríme jej. Je 9. Nad ránom dážď na dodávku síce dobubnoval, ale slnečné počasie veru zatiaľ nie je. Neviem, čo som si zobrala, nepremok. Je to 50 na 50. Som ten teraz rozmýšľala cestou sem. Takže, ale to šejkuje. Hej. Z tejto feratky sa veľmi teším. Treba si ju tak trochu zaslúžiť a dostať sa k nej. Dobrá hodinka cez les nás dostane oveľa ďalej do prírody ako pred týždňom a aj to je niečo, čo môže byť na feratách pekné. Keď sú od ruky pre bežných turistov a nie je pri nich nikto alebo len pár ľudí. Čo sa však týka počasia, to nás v lese pekne oklamalo. Keď z neho vychádzame, oplieska nás vetrisko a oblaky. Ale tá krásna skala, čo sa pred nami zjavila, je ako malinké dolomity. Tak čo s tým, keď už sme tu? Ideme. Lezecké úseky sa budú striedať s chodiakovými a suché časti stien s mokrými. Neviem, či sú len tieto dva rebríky, alebo ešte aj tretí, už si nepamätám. Len viem, že po tomto druhom to má byť ťažšie. Topo feraty Hans von Heidsteig neklamalo. Po prejdení viacerých rôznorodých pasáží a vylezení niekoľkých rebríkov chádzame do skalnej štrbiny, kde vietor utíchol. No čo hovoríš? Až za to počasie.
Fajn, pomaly opatrne. Zatiaľ. Ani nepočujem. Ticho. Na chvíľu. Poď to, nechať po tom blate. To, že sa sem nedostal vietor, nakoniec nie je vôbec výhra. Sa fúka osmla. Aha, ináč ty vole. By som si to ani nevšimla. No, poďme hore, poď. Vo svoj prospech to využil dážď a všetko naokolo necháva zablatené, klské a mokré. Na skale nič veselšie byť nemôže. Druhý, ale takou peknou štrbinou v skale. Štrbinka. Hej, ja aj do keľu. To sa zabudla pretvaknúť. To ma to vyčerpalo. A pritom to vyzerá byť, že v pohode, ale nie je to úplne v pohode. Lebo ono vyzerá, že sú tam stupky. Dobre, ale je to uzučké, takže sa tam naskladať je zaujímavé. A ešte s tým blatom, no. Len čo sa prepcháme úzkým komínom, prichádzame k Madone a opäť do vetriska. K tomuto značenie, neznačenie, no hádam nájdeme cestu až hore. Šipka a tam je také. Niečko ti nevyšlo. Dole k dodávke nás čakajú ešte 2 hodinky, ale to sme chceli. Ich schick dich zurück zu Kitty. Servus. Das ist super. Máme stolík. Chceli sme celodennú túru a Ferratu dokopy. Chceli sme byť v tichu prírody a trochu sa s Ferratou pohrať. Dnes sa však pohrala vďaka počasiu ona s nami a ešte sa nám na záver aj vysmiala. Vyšlo slnko.